Moja druhá liečba trvala 5 mesiacov a bola zakončená transplantáciou kostnej drene, ktorá trvala asi 2 týždne. A keď mi na konci tohto celého obdobia povedali už druhýkrát, že všetko dopadlo dobre a že som v remisii, tentokrát som sa na túto chvíľu ani netešila a ani som sa z tejto informácie netešila. Pretože som vedela, že teraz ma čaká opäť to obdobie, kedy sa budem musieť vyrovnať so strachom z návratu ochorenia. Vôbec som si nevedela predstaviť, ako to zvládnem, pretože tá moja metóda postupných krokov a žitia v prítomnosti, ktorá mi fungovala počas liečby, lebo predsa len ma liečili, boli okolo mňa lekári a všetko napredovalo dobre, už zrazu, keď som zase na to bola sama, tak to bolo oveľa ťažšie. A trvalo mi naozaj veľmi dlho, kým som dokázala vystúpiť z tieňa toho strachu, z návratu ochorenia. Pamätám si, že najhorší bol prvý polrok, kedy proste som žila, ale bola som viac menej presvedčená, že tá choroba sa opäť vráti. Možno to bolo aj preto, že som sa bála nejakým spôsobom si robiť nádej, pretože som s tým, že som to už zažila raz, že som tak strašne verila, že vyzdraviem a že už nebudem chorá a choroba sa vrátila, tak druhýkrát som sa bála sa tešiť, lebo som sa bála toho strašného sklamania, keď proste sa zase niečo stane, lebo už som to poznala. Veľmi mi pomohlo, že som sa vydala. To bol taký pozitívny zážitok, ktorý na chvíľu ten strach zatienil, ale on sa vrátil. A potom v priebehu niekoľkých rokov musím povedať, že som vyskúšala, hádam, všetko, čo bolo v mojich silách, aby sa mi choroba nevrátila. To znamená, vyskúšala som rôzne zdravé stravovacie systémy, rôzne meditácie. Pamätám sa, že proste za každým, keď som sa dočítala o niečom, kde bolo garantované, že keď to človek bude dodržiavať, tak by sa mu ochorenie nemalo vrátiť a že proste je to dobre proti rakovine, tak som to vyskúšala vždy s veľkým entuziasmom. Len potom som si uvedomila, že za každým, keď niečo takéto robím, sa vždycky dopracujem do stavu, že vlastne ma to stresuje ešte viac, lebo som mala pocit, napríklad keď som skúšala makrobiotickú stravu, tak som si uvedomila, že ten pocit, že keď zjem niečo iné ako klíčky, tak asi umrem veľmi rýchlo, mi robí tak strašný stres, že to vlastne za to ani nestojí. A po rokoch skúšania a hľadania som prišla na to, že už som z toho proste len unavená. Že som unavená, že už sa mi nechce skúšať nič. A keď som sa tak nad tým zamyslela, tak som si uvedomila, že mi vlastne nič neostáva, len asi to prijať. Asi prijať to, že ten strach bude mať vždy, že pred ním neutečiem a že jediné, čo môžem urobiť, je sa s tým naučiť žiť. Že proste rakovinu som mala som ju 2-krát, môže sa mi kedykoľvek vrátiť, nie som žiadna svetlá výnimka, rovnako ako môžem žiť šťastne ďalších 30 rokov a zrazí ma auto. Že sme naozaj všetci smrteľní a že proste, keď mi to bude súdené, tak umrem. A musím povedať, že odvtedy sa mi žije oveľa menej namáhavejšie. To znamená, že tým, že som pred tým strachom prestala utekať a že som s ním prestala bojovať, on neodišiel úplne. Samozrejme, že tu je, ale čo sa mi podarilo je, že už nežijem v jeho tieni. To znamená, že som si vedomá toho všetkého, čo sa stalo, ale rovnako si dokážem robiť plány a dokážem sa tešiť zo života. A sú dlhé týždne, kedy si vôbec neuvedomím, že som bola chorá, že by sa mi niečo mohlo stať, ale potom samozrejme prídu dni, kedy ma niečo bolí, kedy mám proste strach, že by som mohla byť zase chorá. Samozrejme, že to zvládanie toho strachu a ten strach je teraz niekedy je oveľa intenzívnejší, pretože mám 2 malé deti. Takže vlastne už v súvislosti s tým je tá situácia taká, že si hovorím, že pre Boha nič sa mne sa teraz nič nemôže stať, mám 2 malé deti, ktoré ešte musím vychovať.
Ale zase na druhej strane si myslím, že to je normálne, že každý, kto má malé deti, tak je týmto konfrontovaný a nemusel mať ani rakovinu. Učím sa stále si uvedomovať jednu vec, že život je pominuteľný v každej chvíli, pre každého z nás. Je jedno, či sme boli chorí, či sme neboli chorí. A jediné, čo môžeme urobiť, je naozaj ho žiť najintenzívnejšie a najplnšie a najlepšie, ako vieme. A čo nás čaká, to nás asi neminie.